Bratia a sestry, naša Ivetka bude bojovať v súťaži krásy. Fyzická krása pre ženu je dar, ale bolo by spiatočníckym automaticky považovať, že krásna žena je povrchná a svoju krásu... Dúfam, že nepovie, že duševná krása je dôležitejšia. Tiež by bolo spiatočnícke mysliť, že muž, tužiaci po krásnej žene, je hriešný. Veď aj Ježiš Kristus túžil po Marii Magdalene, a keď jej svojou láskou, odpusteniem, otvoril dovtedy hriešnú dušu, ona predsa neprestala byť fyzicky krásna. Ale s krásou prichádza aj zodpovednosť. Viete, ja si myslím, že každý z nás, detí Božích, je krásny. A predstavujem si to tak, že Stvoriteľ nás stvoril tak, že zložil nás z malých, krásnych molekul. Moderné. Vždy s tými molekulami vieme správne pracovať. Molekuly sa dajú zložiť v rôzne veci a niekedy ich zložíme zle. Dáme zle náboje oproti sebe a potom z krásnych molekul môže vzniknúť niečo, čo v konečnom dôsledku krásne nie je. Tak pomodlíme sa za našu Ivetku, aby vedela svoje molekuly, svoju podstatu, ktorá je krásna, s okolitým svetom prepojiť dobre. Sláva Isusu Kristu. Amen.